Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Ako ste si mohli všimnúť, toto je iné video, inšie teda. Mením content. Neviem prečo, proste niekedy ma baví to, niekedy to, niekedy to, niekedy to, niekedy to, niekedy to. A asi ma všetci chápete. Pretože mám rád parkour a robím ho, tak som sa rozhodol, že natočím pre vás parkour. Kto má rád parkour, tak sa na to pozrie, kto nie, tak nie, proste chápete ma asi, nie? Či hej, či nie? Ja viem, niekto mi nerozumie, GG. Ale dneska to nebude len taký obyčajný parkour, nebude to ani horse challenge. Je to parkour tréning, môj parkour tréning, sorry, že si to zakrývam. Podľa mňa taký nič moc, lebo ešte neviem ustávať salta na nohy a také. Ešte neviem ani backflip, takže chodím na parkour, teraz sa ho učíme na zemi. A to je asi všetko, ideme na ten parkour tréning, čus. Ja som to ešte pred pár týždňami vedel. Teraz. Skoro. Bol taký to trvalo.
Dobrá. Spravil som sa. Spravil. Ideme stojku. Aspoň niečo dobré. OK, dáme stojku do 180 a front flip. A potom front flip pôjdem na kalkulátor. Idem na to. Ešte raz. Máme to. Neviem. Posledné 3 triky a ideme na trávu. Na sport do macherka. Nevyšlo. Ideme preč. Čus. Si hovoríte, že to bolo také slabé, tak vám ukážem, akože na videu sa to zdá, ale keď to skáčeš, napríklad teda ja keď to skáčem, tak ja sa strašne bojím, že do toho stĺpu narazím hlavou. A teraz vám ukážem prečo, ale ten stĺp zase nie je zase taký vysoký, ale dá sa, chápete. Ako nie je ani najnižší, tak ako, neviem, no, nie je najnižší, ale dá sa to proste cez to skákať. Dive row, či jak to bolo, čo? Asi ma chápete, alebo asi nie. To je väčšia pravdepodobnosť, že nie. OK, a teraz vám idem ukázať ten stĺpik. Dívajte, ako nie je najnižší. Najnižší teda nie je. Ale tak 150 cm. A tento stĺpik, ja vám to teraz ukážem, hej? Ukážem vám, aký je vysoký. On je tak vlastne do šikma. Vidíte? To je tak vyššie a vyššie a vyššie. Hej. A keby ste sa chceli opýtať, že čo tam robí toto, to mi drží mobil. Ja viem, je to divné. A kúpili sme to v IKEA
doporučujem. Akože kto chce točiť nejaké videá, tak fakt doporučujem. A teraz sa ideme pozrieť, aký je ten múrik vysoký. Ako som už možno vravel, má 150 cm a tento múrik neviem síce koľko má, ale ako nie je ani najnižší. Toto je ten múrik. Takto, počkať. Vezmem si toto. Je to presvietené, ako Jayová hlava. Počkať. Asi to nevidno, ale proste ten múrik nie je najnižší. No čo si povieme. Čau. Idem zase skákať. Máte sa na čo tešiť. Teda skôr nie, teda máte sa na čo tešiť. Lebo asi budem veľa failovať. GG. Už ako ste si mohli teraz všimnúť, som dnu a pokračovať sa mi naozaj nechce. Ako chápem parkour, musím cvičiť, chápem. Trénovať som chcel povedať, teda hej. Ale proste asi ma chápete, že proste končím, hej, s týmto videom končím a čaute, dávajte lajky, zdieľajte a môžete dať aj ten odber, ako je to zadarmo, tak, no tak je to zadarmo a chápete ma, ne? Je to tak zadarmo, neublíži ti to, no, tak, proste len tak ho tam hoď, hej, prečo nie? Dobre? Čau. Dávajte odbery, lajky a čus.